Tak a posúďme sa ďalej v texte a je tu ešte jedna veľmi dôležitá situácia, záležitosť. A pôsobí to, aby všetkým malým i veľkým, bohatým i chudobným, slobodným i sluhom dali rité znamenie na ich pravú ruku alebo na ich čelo. No čo to môže znamenať? Povieme si za chvíľku. Aby nikto nemohol ani kúpiť, ani predať, iba ten, kto má znamenie alebo meno šelmy, alebo počet jej mena. Čo teda to znamenie môže byť? Čo nám môže Biblia povedať o tom, aké znamenie sa tu myslí? A Boh povedal, toto bude znamením zmluvy, ktorú ja dávam medzi sebou a medzi vami, medzi každou živou dušou, ktorá je s vami na večné pokolenia. To znamená, že tu vidíme v kontexte, že tým znamením je treba zdúha, ktorú Pán Boh dal, keď teda skončila potopa. Obrežte telo svojej neobrazanosti a to bude znamením zmluvy medzi mnou a medzi vami. Za ďalšie máme tu znamenie ako obriezku. Poďme ďalej. A Áron hovoril všetky slová, ktoré hovoril Hospodin Mojžišovi a činil znamenia pred očami ľudu. Tu sa to zase myslí, že sa tam diali nejaké nadprirodzené veci a to je nazvané znamením. A bude ti to znamením na tvojej ruke a pamiatkou medzi tvojimi očami, aby bol zákon Hospodinov v tvojich ústach, lebo silnou rukou ťa vyviedol Hospodin z Egypta. No tu vidíme to, že znamenie bolo považované to, keď si proste nasledovníci Boží, Izraelčania, dávali znamenia na ruku, aj medzi oči, treba na tie čiapky a proste tam mali zákon Hospodinov. A takýmto spôsobom Biblia nazýva, že to bolo tiež znamením. Pozrime sa ďalej. A ty hovor synom Izraelovým a povedz, avšak moje soboty budete zachovávať, ostríhať, lebo je to znamením medzi mnou a medzi vami po vašich pokoleniach, aby sa vedelo, že ja som Hospodin, ktorý vás posvecujem. Dal som im aj svoje soboty, aby boli znamením medzi mnou a medzi nimi, aby vedeli, že ja som Hospodin, ktorý ich posvecujem. No, máme tu rôzne uzávery z Biblie a to hovorím, nie sú všetky, pretože toho je tak veľa, kde všade hovorí Biblia o znamení. A teraz je otázka, akým spôsobom na základe tohoto množstva rôznych uzáverov, že čo je pre Bibliu znamenie, dospejeme k správnemu záveru, čo sa myslí v Zjavení 13. kapitole. Ale my máme jednu úžasnú pomôcku, pretože samotná šelma z mora sa vyjadruje o tom, čo ona považuje za svoje znamenie. Pretože tam v tom texte Zjavenia 13 sa hovorí, že táto šelma bude dávať znamenie. Takže poďme sa pozrieť na to, čo oni sami tvrdia o tom, čo je ich znamenie. Posúdime sa teda ďalej. Pápežstvo a znamenie. Katolícka cirkev uznáva, že ona zmenila svätenie soboty na nedeľu. V tomto postupe spočíva znamenie jej sily a moci v náboženských otázkach. Takže my sme mali v jednom z tých prehlásení biblických, že sobota bude znamením medzi Božím ľudom a medzi Pánom Bohom. Takže je to zaujímavé, ale pozrime, či to je len nejaké osamotené prehlásenie, alebo či ich je viac. Nedeľa je znamením našej moci, cirkev stojí nad Bibliou, čoho dôkazom je zmena svätenia soboty. Opäť znamenie, zmena soboty na nedeľu. Len jediná cirkev na svete má tú moc, aby zmenila zákony a je to cirkev katolícka. Pozrime sa len na náš zákon o svätení nedele. Tak prečo ho zachovávajú všetky protestantské cirkvy? Aké právo k tomu majú? Plnia tým prikázanie Božie, ktoré znie: pamätaj na deň soboty, aby si ho svetil. Nedeľa nie je sobota. Ona je prvý deň v týždni. Nie je sobotou, ktorá je 7. dňom. Ak niekto z vás prítomných poslucháčov len jediným veršom z Biblie dokáže, že sa má svetiť nedeľa, poďakujem mu zajtra pred celou cirkvou a priznám sa, že som sa mýlil. Cirkev nie len, že prinútila svetiť nedeľu, ale laodicejský snem vyniesol kliatbu na všetkých tých, ktorí by svetili sobotu. Hľa, ktorej cirkvi je poslušný celý svet? Protestanti nás nazývajú rôznymi menami. Šelma, Antikrist, Babylon a odvolávajú sa pritom na Bibliu.
no napriek tomu trpezlivo nesú znamenie vlády a moci našej cirkvi. Písmo sväté hovorí, pamätaj na deň soboty, aby si ho svetil. Ale cirkev rímskokatolícka nie. Sveť prvý deň v týždni a v tejto veci ju všetci poslúchajú. Vidíte sami, ako jednoznačne, s akou veľkou jednoznačnosťou samotný pápežský systém hovorí, že to znamenie, o ktorom hovorí Zjavenie 13, je zmena svätenia soboty na nedeľu. Učia protestanti na základe písma aj iné absurdnosti? Áno, svojich nasledovníkov sa snažia presvedčiť, že písmo obsahuje celú zjavenú Božiu vôľu a netreba veriť ničomu, čo v ňom nie je zaznamenané. Mali by, ak je písmo ich jediným pravidlom, zachovávať sobotu podľa prikázania a nie nedeľu, pretože toto prikázanie nebolo v písme ani zmenené, ani zrušené. Nasledujú protestanti písmo ako svoje jediné pravidlo, ak v sobotu konajú svetské práce? Prácou v sobotu prestupujú jedno z Božích prikázaní, ktoré Boh nikdy jasne nezmenil. Pamätaj na deň soboty, aby si ho svetil. Čo k tomu dodať? Máme nacelko jasné a môžeme nacelko jasne urobiť uzáver, že to znamenie, o ktorom sa hovorí v Zjavení 13, nie je nič iné ako zmena soboty na nedeľu.